Takže čaute, ja vás vítam u nášho prvého videa. Toto video bude informačný vlog, tak poďme na to. Ja som Tomáš. A ja Lukáš a my sme TNL Videos. S myšlienkou založiť si YouTube kanál prišiel tuto Lukáš. Takže mňa už dávnejšie napadlo, či by som nezačal točiť. A potom keď sme boli vlastne s Tomášom vonku, tak sme sa tak bavili o YouTube a napadlo nás, či by sme nezačali spolu točiť. A vzniklo z toho toto. Budeme točiť videá ako napríklad vlogy, tagy, Ask FM, tie challenge, pranky a ďalšie videá, čo nás napadnú. Takže to by bolo pre dnešné video všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak by ste chceli vidieť ďalšie videá, dajte odber. A ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike. V popisku videa budú naše osobné profily na Facebooku, aj na Ask FM, kde nás môžete sledovať, dávať nám otázky. Takže do komentu napíšte, aké by ste chceli ďalšie video. A to je pre dnešok všetko. Takže sa majte a vidíme sa u ďalšieho videa.